Dobre, takže čaute. Vítajte u celkom dobrého videa, pretože už asi viete, lebo mám 3 kľúče a budeme unboxing. Hej, tu dáme unboxing, iba to v tomto videu, takže toto video je iba na unboxing, takže tak. Ja tu iba pokúsim, že čo tu je. A môžeme ísť na unboxing. Najprv si otvoríme tieto kapsule. Na chain. Chip. Ten chip. UFO. UFO sme získali. Dobre. Look. No. Ten sa k tomu vrepu hodí. Ten si nechám. Na sprej mám UFO. To je pekné. Čo mi páči. Aha, to je cute. A to je všetko, dobre. A teraz poďme otvoriť tieto. Máme takto finisher takých 2. Otvoriť. A to je na motorovku. No takhle nie na chainsaw. A to dá do jak banánovú šľupku. Kasne pôjdeme po jednom. Tak, z wrapboxu. No, na brokovnicu. Bude asi moc dobrý, lebo mám takýto. Vôbec. Tak nerv pištol. Teraz ideme na tento od ručky. A máme na katanu. Ten vypadá ako striebro. Katana. Wow, tak tento si nechám ten. Teraz dáme tento. A čo nám padne? No. Napíšte mi do komentárov, že či sa to hodí a za mňa si to nechám. Pekne poďme pomalinky. Budeme otvárať. A máme na pištol. Na pištolku, na handgunu. Asi túto nechám, tá je pekná. Z Jolly čestky. Teraz poďme na tútok. Nejaký dobrý. Kork na Boots Drive. To je toto. Ten je taký puštný, ale nechám si ho pekný. Tento. Na flare gun. No, môže to byť horšie. A ideme na predposledný. Už iba 2. A máme tu tiež na Boots Drive. Všetko na Boots Drive. Tento je pekný. Ten si nechám. A posledný. Tradá. Koprová. Koper jak v Minecrafte. Kopem hlínu. A radšej to tak si nechám. Hej, to bolo takto kratučké video. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite hodiť like, odber, nejaký pekný komentár, že... To má byť ako beta. A hej, ja sa... A uvidíme sa už v ďalšieho videa. Zatiaľ čus.